Ale to je hriech, keď sa také mladé, krásne dievča chce všetkého vzdať. To je vaša vina. Vy ste ju nahovorili. Oci, nechaj ho. Rozhodla som sa sama. Veď to ty si ma zavral v izbe ako v takom kláštore. No vidíš, tak čo ti doma chýba? Však kopku ti urobíme z izbičky. Chceš kaplnku, postavím ti, aj kríž ti zavesím. No, len neodchádzaj. Nie, oci, chcem odísť. Pane Bože, čím som si toto ja zaslúžil? A vy dvaja, čo sa tak pozeráte? Ja tomu nerozumiem. Dvaja krásni mladí ľudia a takto premrhajú svoje životy. No, ja som si myslela, že robíte niečo pekné, no. A čo môže byť krajšie ako povolanie od Pána Boha? Presne tak. To sa nedá s ničím porovnať. Ja neviem, jak vy, ale ja si pripadám, jak vo filme. No. Tak a dosť. Ivana, zatiaľ som stále tvoj otec. Ber si veci, ideme domov. Emil, počkajte. Vy buďte ticho, s vami nediskutujem. V našej rodine mala len dobré vzory. No len aby. Prečo by sa inak trepala do kláštora? Ty si urob najprv poriadok vo svojej rodine a môjmu synovi daj pokoj. No, že mi to hovoríš práve ty, ktorého jediný syn sa rozhodol, že bude nosiť čiernu sukňu. To nie je sukňa, to je reverenda. Do môjho syna sa ty láskavo nenavážaj, áno? Tak stačilo mňa, nebude urážať nejaký hochštapler, ktorý žije z ľudí, čo žerú zrno ako sliepky. Ale na dosť! Haló! A sadnúť! Bol to iba žart. Ivana nejde k mníškam. Všetko je to inak. Čo? Ako? Si tehotná? Mama. Nie, nie som tehotná. A nebudem ani mníška. Chvála Bohu. No ale tak, prečo ste nám klamali? Pretože nás špehujete. Skrývate sa a za našim chrbtom intrigujete. Presne. Takto by sa rodičia nemali správať. Ale veď nás zaujíma iba vaša budúcnosť. Áno, zrazu. Áno. A nie je hriech klamať rodičom? Áno, a nie je hriech manipulovať vlastné deti podľa svojich predstav? No tak dobre, prehnali sme to. No. Ideme do izby, poď, ty sa upokojíš a večer to prediskutujeme. Nie. Chcem, aby ste sa vrátili domov. Hneď teraz. Bohuška. Ivanka. Ivanka, ale veď... Nie. Ivana. Ivka. Ale... Ivka.